Každá rozprávka je čarovným zrkadlom, ktoré odráža kúsok z nášho vnútorného sveta. S rozprávkou sa v priebehu života stretol a stále stretáva takmer každý z nás. Vo svete dieťaťa má rozprávka nezastupiteľné miesto. A peknú rozprávku pripravili pre deti už po 14. krát divadelníci z Ľubického experimentálneho divadla Extátro. V dňoch 29. mája až 1. júna sa interiér Kežmarského hradu zmenil na rozprávku. Ľubickí divadelníci už odohrali na hrade rôzne rozprávky, tentokrát prekvapili opernou rozprávkou Čarovná flauta. Inscenovali sme operný príbeh Mozartovej Čarovnej flauty, ktorý sme zdramatizovali a dramaturgicky upravili do činohernej podoby. Zároveň v rámci tohto predstavenia odznie 8 skladieb a všetky sú inšpirované piesňami alebo áriami z Mozartových opier. Máme tu skladby z Čarovnej flauty, máme tu skladby z Figarovej svadby a máme tu ešte Lacrimózu z Requiem a máme tu ešte skladbu z Dona Giovanniho. Rozprávka je plná pesničiek, o hudbu sa postaral Robert Mankovecký, piesne interpretujú šikovní herci. Speváčky a mnohých hercov nám dodáva Základná umelecká škola Antona Cigera v Kežmarku. Máme tu jednu opernú speváčku, no a tie ostatné, to sú naše. To my máme také dobré speváčky. Máme tu speváčky, ktoré už naši stáli diváci určite poznajú aj z iných rozprávok a z iných projektov, ktoré robíme na Kežmarskom hrade alebo v Ľubici. Cnosti je dosť, tak poď a skús, aj ty byť muž. Zapamínaj ty ma, raz pripravíš omerky. Aj keď som čierny, snívam len o tebe. Počuť váš krásny spev, takže vy študujete? Áno, študujem spev. Študujem konkrétne operný spev. Už druhým rokom na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Takže venujem sa tomuto opernému prostrediu aj reálne a profesionálne. Čo je vašou úlohou v tejto rozprávke? Ja som kráľovná noci a moju dcéru Pamínu uniesol Sarastro a Tamino a Papageno, dvaja kamaráti, ju musia zachrániť. Áno, ty musíš zachrániť moju dcéru. Ak ťa uvidím ako víťaza, Pamína bude na veky tvoj. Podám im čarovné predmety, ktoré im v tom pomôžu. Je to čarovná flauta a strieborná zvonkohra. S divadlom Extátro hráte prvýkrát, takže aká je to skúsenosť pre vás? Je to pre mňa určite veľmi obohacujúca skúsenosť. Je krásne už len hrať v takýchto nádherných priestoroch, ako je Kežmarský hrad. A je krásne aj takáto nádherná rozprávka, takýto krásny námet, akým je ponáška na operu, ako je Čarovná flauta. A je to pre mňa určite veľmi nádherná skúsenosť pracovať s takýmito ľuďmi, ktorých naozaj to divadlo baví a majú radi svoju prácu. Máte aj krásny kostým, ako sa cítite? Veľmi pohodlne. No, užívam si to určite, je to veľmi, veľmi pekné. To je náročné, vlastne každých 20 minút sú vstupy, stále dookola spieva to isté, dá sa? Dá sa, snažíme sa, každá výprava má možnosť vidieť rozprávku iba raz, preto je dôležité, aby každé predstavenie, každá výprava, každá pieseň bola 100%. Takže snažíme sa zo seba vydať maximum. Ide do duelu, musím ochrániť priateľa. Ó, tak oni sú dvaja. Vieme sa byť? Toto je najlepší lovec vtákov. Mojou úlohou bolo stvárniť princa Tamina, ktorý hľadá životnú lásku a nakoniec ju vyslobodí od Sarastra. Ty si pred týždňom maturoval, aj teraz si mal kopec textu, ako si to všetko zvládol? Tak väčšinou texty som si zapamätal zo skúšok, nepotreboval som sa ich veľmi naučiť. Vedel som aj texty iných, tak učilo sa mi to veľmi ľahko. To je to krásne, dievča. Princezná Pamina. Nešťastná dcera kráľovnej noci. Tu som! Tu! Aniel môj! Nedlásni! Zľúb mi na veky vernosť a som tvoja!
Ja stvárňujem Papagenu. Prichádzam na scénu ako nejaká starenka zahalená v plášti. A keďže spĺňam všetky predpoklady a všetky podmienky, ktoré si zadal Papageno, čiže nie som ani mladá, ani krásna, ale som žena, tak vlastne sa stanem Papagenovou ženou. Máš takú veselú úlohu. Ako si sa vžila do tejto úlohy? No, bolo to veľmi také lákavé a myslím si, že človek shodí zo seba všetky starosti, odviaže sa a nájde v sebe aj niečo, o čom doteraz netušil. Máš aj také krásne mihalnice. A ako sa ti klipka s tými očkami? Výborne. Žmúrkam po mladých chlapcoch, ale aj dievčatách. A pani učiteľkách a všetkých divákoch, ktorí prejdú okolo. Tak zažmúrkam aj vám. Hej, ty priateľ! Kto som? Hlúpa otázka. Človek! Ja v tejto rozprávke Čarovná flauta hrajem Papagena, ktorý chytá vtáky pre kráľovnú noci. A ako sa ti hraje táto úloha? Hraje sa mi úplne úžasne, pretože ten papago je taký uletený, spieva si, pospevuje, chytá vtáky, baví sa, takže je to úplne super. Som obyčajný človek. Nepotrebujem byť múdry, stačí mi dobre sa najesť, napiť, vyspať sa. A keby som stretol ešte peknú ženušku? Nikdy ju nedostaneš, kým nepodstúpiš skúšku. Niektorí herci si zahrali v rozprávke dve herecké úlohy. Tento rok máme napríklad problém s tým, že máme veľmi veľa maturantov a veľmi veľa ľudí, ktorí končia vysoké školy, takže my sme to museli každý deň tak rôzne alternovať. Máme tu dokonca jedného Papagena, ktorý sa strieda, raz hrá Papagena a raz hrá Tamina. Teda raz hrá princa, raz hrá toho vtáčkara. No najprv som sa len tak rozcvičil. Jedna pravačka. Celý čas ešte vlastne teraz nejako pôsobím, možno ešte trošku zmetene, lebo včera som ešte hral Papagena, ale už od dneska rána som Tamino. Hrá sa to trošku ťažšie. Niekedy sa mi to trošku tak mieša, že už by som išiel povedať repliku Papagena a v tom si hneď spomeniem, že ups, to nie som ja, ale myslím, že sa to v pohode dá zvládnuť. Ako dlho ti trvalo, kým si sa naučil všetky tie texty? No, ja som sa vlastne učil len Papagena, ale potom som si za tie dva dni, vlastne čo som hral predošle, zvykol a už som to tak nejako vstrebal aj tie Taminové texty. Takže ja som si vlastne zopakoval Taminové texty a už to išlo. Zvládol to veľmi dobre. Dnes hrá princa a je úplne perfektný. Akurát my sme takí pomýlení, lebo zrazu prídu dvaja herci, na ktorých sme zvyknutí, že to sú dvaja Papagenovia. Teraz si hovorím, do frasa, ktorý dnes hrá toho Tamina? Našťastie, že majú iný kostým a dosť iný. Improvizujete, viete sa stále vynájsť? Improvizovať musíš vždy, pretože toto je pásová výroba. Tu chodia tí diváci každých 20 minút hráme dookola tú istú scénu. Každá tá skupina je iná. My máme tých hlavných postav 10, čiže je 5 párov, 5 Taminov, 5 Papagenov. A aj keď sme to skúšali so všetkými rovnako, predsa len oni už v rámci toho hrania, už keď to hrajú 20. krát, tak už majú vymyslené také svoje fóriky, predsa len každý z nich sa trošku inak postaví, každý z nich trošku inak robí s tou rekvizitou, čiže zaimprovizovať vždycky treba. No a potom vlastne, keď to takto dookola stále hráme to isté, tak už nastáva taká ponorková choroba a síce, že aby sme sa z toho nezbláznili, tak potom každý má takú tendenciu si to trošku tak oživiť a urobiť napriek svojmu kolegovi na javisku. A zásada platí vždy tak, že my si síce robíme napriek, ale divák nesmie nič vidieť. Takže my sa potom tak musíme premáhať, aby sme sa nerozosmiali. A to je na tom také pekné, lebo divadlo nie je práca. To je skôr životný štýl, to je hobby a pre nás je to fakt vyslovene hobby. Je pre niektorých možno nepochopiteľné, že tu máme väčšinu ľudí, ktorí si kvôli tomu zoberú v práci dovolenku a prídu sa tu obliecť do nejakých šialených kostýmov plných peria a hrajú rozprávku. Je to niečo, čo človek musí mať rád, lebo normálny človek toto nerobí. Normálny človek chodí do roboty, domov, okopáva záhradku. Teraz ako aj v záhrade je strašne veľa roboty. A naše tety, ktoré by mohli okopávať tie záhradky, pekne sa tu nahodia ako čierne panie a tu tak strašia tých princov a snažia sa ich vohnať do osídel svojej panej kráľovnej noci. Ako si sa opovážil vstúpiť do paláca našej panej, okamžite vypadni do hory za vtákmi. Počas všetkých predstavení sú potrební pomocníci, ktorých však diváci nevidia.
Naša úloha je tak všeobecne technika, vlastne posúvanie tých kulís, aj ja púšťam hudbu, aj svetla a podávame ešte zvonkohru a čarovnú flautu. Je to také zaujímavé pre vás, zaujímavá práca, niečo nové? Tak jasné, tak keď sme už niekedy hrali, tak toto tak za kulisy, tak to je také iné troška ako vždy. Vy ste tu vlastne celé tieto dni a máte to takú dôležitú funkciu, len vôbec vás není vidno. Nie je vám ľúto, že ste vlastne tak schovaní, že si nemôžete zahrať? Akože podľa mňa to není nič zlé, lebo prvá taká nová skúsenosť a je to už akože už je to jednoduché, ale není nám to ľúto. Je to na začiatočníka celkom fajn. Je to aj také náročné, stále vlastne je to 4 dní v kuse, niekoľko predstavení za deň? Na začiatku to bolo ťažké, ale teraz to už je také 40 krát sme si to už vyskúšali, čiže to je už jednoduché. Interiér Kežmarského hradu bolo potrebné prestavať do rozprávkovej podoby. Tu, kde sme teraz, je tradičná expozícia. V tejto miestnosti, kde nahrávame tento rozhovor, je expozícia, v ktorej sú vystavené predmety z bývalej radnice. Takže to, čo tu vidíte, to všetko tu bolo treba postaviť. Ono je to vždycky práca na dlho, stavia sa to asi 3 týždne, aby to vyzeralo tak, ako má vyzerať rozprávka. Divadelníci počas 4 dní odohrali vyše 100 predstavení, ktoré navštívilo okolo 4000 návštevníkov menších i väčších. Tebe sa ako páčila táto rozprávka? Dobrá. Čo sa ti páčilo? Princezna. A čo robila princezna? Spievala. Potom sa mi páči ten zbojník. A čo robil zbojník? Zlákol sa háda. A čo robil hád? Páčila sa mi princezna. Princ. Potom ešte Papageno. A čo robil Papageno? Pomáhal princovi hľadať princeznu. Rozprávku Čarovná flauta si môžete pozrieť na Kežmarskom hrade počas Festivalu Európskeho ľudového remesla v dňoch 7. až 9. júla.